páni, dovoľte mi, aby som vás privítala na predvolebnom stretnutí strany Most Hit. Zvlášť srdečne vítam medzi nami členov, sympatizantov a voličov strany Most Hit. Prajme vám príjemné posedenie pri počúvaní hudby bratov Výchoňovcov, ktorých medzi nami tiež srdečne vítam. Teraz mi dovoľte, aby som vám predstavila jednotlivých kandidátov do mestského zastupiteľstva mesta Želiezovce za stranu Most Hit. Pod číslom 3 kandiduje Mária Borková, živnostník. Pod číslom 19 kandiduje doktorka Silvia Jamborová, učiteľka. Pod číslom 21 kandiduje Miloslav Konopka, podnikateľ. Pod číslom 22 kandiduje inžinier Kazimír Kováč, koordinátor. Pod číslom 27 kandiduje inžinierka Timea Miklošová, manažérka. Pod číslom 38 kandiduje živnostník Vladislav Sokol, ktorého týmto ospravedlňujem pre pracovné záležitosti, bo sa nemohol dostaviť. A pod číslom 39 kandiduje inžinier Vladislav Sabo, podnikateľ, ktorý momentálne tiež ešte nedorazil. Dovoľte mi predstaviť vám kandidáta na post primátora mesta Želiezovce za stranu Most Hit, magistra Milana Haboráka. Prajeme vám príjemnú zábavu spojenú s ochutnávkou pice, ktorú nám venuje novootvorená pizzeria Kino. A zároveň jej chceme poďakovať za to, že nám tieto príjemné priestory poskytla k nášmu stretnutiu. A ešte raz vám prajem príjemnú zábavu.